Milí priatelia, tu už končí všetká sranda. Naď s Hegerom sa chystajú spáchať najväčší zločin svojho pôsobenia. Chcú poslať stíhačky na Ukrajinu bez akéhokoľvek mandátu a v priamom protiklade k ústave Slovenskej republiky. Dobre vedia, že ústava odvolanej vláde nedáva právomoc rozhodovať o zásadných otázkach zahraničnej politiky. A tváriť sa, že keď ako prvá krajina na svete oficiálne pošleme bojové stíhačky do vojny proti Rusku, že to nie je zásadné rozhodnutie, to neobstojí ani ako pokus o vtip. Vláda ide roztrhať ústavu na márne kúsky a spáchať doslova megakrádež. Oni idú ukradnúť Slovensku stíhačky, ktoré nepatria ani Naďovi, ani Hegerovi, ale slovenskému národu. Podľa ústavy to vláda urobiť nemôže. A jasne na to ukazujú všetci príčetní ústavní právnici. Naď sa oháňa nejakým svojim úslužným zamestnancom, ktorý má vraj iný právny názor, ale hanbí sa povedať jeho meno. Si robia srandu. Naď tvrdí, že vraj, ak doteraz vláda posielala zbrane na Ukrajinu a medzi tým bola odvolaná, tak to nevadí a môžu to robiť ďalej. Však to, že boli odvolaní, je len taká drobnosť. To si nevšímajte, veď prečo by nepokračovali v tom, za čo boli odvolaní? Haló? A vraj to je kontinuita. Chápete? Ak by Slovensko malo atomovú bombu a Naď by ju poslal proti Rusku, veselo by sa tváril, že však to je tiež len zbraň a teda kontinuálne pokračuje v tom, čo robil doteraz. Veď aký je rozdiel medzi hufnicou a atomovkou? Takéto uletené argumenty používajú. Sú násmiech všetkým ústavným právnikom. Aj 4-ročné deti si vedia zrátať, že poslať stíhačky do vojny je vážne rozhodnutie, ktoré môže Slovensko zavliecť priamo do vojny. To nie je bežná operatíva, to nie je svietenie a kúrenie. Čo to pre Boha páchajú? Pôjde o exemplárne porušenie ústavy, a teda trestný čin zneužitia právomoci verejného činiteľa. Za toto pôjde niekto sedieť na riadne dlho. Nad s Hegerom si fakt koledujú. A zoberte si, koho dnes títo dvaja tragédii reprezentujú. Ani Matovič už nechce kryť posielanie stíhačiek a volá po zmene ústavy, lebo táto právomoc tam dnes pri odvolanej vláde nie je. Nad s Hegerom ostali sami, so svojou miniatúrnou straničkou, ktorú nikto nikdy nevolil. A títo uzurpátori moci si osobujú právo rozhodnúť o vojne a miery na Slovensku? A ešte si aj šliapu po jazyku. Najskôr sa chceli prikryť uznesením parlamentu, ale zistili, že ani tam nemajú väčšinu. A tak si dnes zvolali nejaký trápny výbor, ktorý nemá žiadne právomoci rozhodnúť o posielaní stíhačiek a tam chcú v utajenom režime predstierať akože parlamentnú diskusiu. Bez verejnosti, bez kamier, ponad hlavy ľudí. Tomuto demokrati hovoria demokracia. Bravo! A keď sa na výbore ako poslanec ukážete, nebudete môcť ďalej slobodne hlásať svoje názory, pretože vás vláda bude kriminalizovať za to, že ste vynášali akože utajované informácie z výboru. Takto chcú zničiť akýkoľvek odpor. A zajtra na vláde bez akéhokoľvek mandátu ľudí, parlamentu, ústavy či čohokoľvek svojvoľne schvália, že stíhačky pošlú do vojny proti Rusku. Opakujem, oficiálne ako prvá krajina. Tým zo Slovenska urobia gigantický terč. Rútime sa do najväčšieho nešťastia novodobých slovenských dejín. Ak Slovensko nepovstane teraz, tak už nikdy. Prekročili všetky čiary, berú Slovensku ústavný poriadok, demokraciu, mier za svoj megazločin.